Snehová kalamita zasiahla najmä západné a stredné Slovensko. V noci bude podľa meteorológov výdatne snežiť aj na východe krajiny. Ako to dnes vyzeralo na cestách v Bratislave, kde všade boli za minút. No a teraz sa už spájame s vedúcim Zelenej vlny RTVS Ľubošom. Kritická situácia bola a je aj v Nitrianskom a Trenčianskom kraji. Aktuálne je 3,5-hodinová kolóna na trase Banovce-Trenčín. Vlaky medzi Trenčínom a Chynoranmi meškajú 160 minút. Uzavreté sú aj viaceré cesty. Nepriazná bola aj diaľnica D1 pri Zamarovciach. Ešte stále sú na nej dlhé kolóny. Na linke máme teraz... V susednom Česku ani Rakúsku problémy s kalamitou nemajú. V Maďarsku polícia uzatvorila niektoré dôležité dopravné spojenia. Sneženie od včera trápi sever Talianska a Britániu, kde zatvorili viaceré školy. Slovensko si zrejme prenajme švédske taktické stíhačky Gripen. Začiatok oficiálnych rokovaní už oznámil minister obrany Martin Glváč. Ponuky ostatných štátov, ktoré Slovensko oslovilo, podľa ministra nespĺňali naše predstavy. Nová grécka vláda odmieta plniť podmienky medzinárodnej záchrannej pomoci a chce novú dohodu s veriteľmi o gréckom dlhu. Takéto ostré slová si vypočul šéf tzv. Euroskupiny Jeroen Dijsselbloem na rokovaniach v Aténach. Zástupca eurozóny odmietol akékoľvek úpravy gréckeho dlhu. Atény zároveň varoval pred jednostrannými krokmi. Podnikateľkou Slovenska sa stala Mariana Slivková. Jej firma vyrába osvetlenie na báze LED technológií a optických vlákien. Víťazku 15. ročníka súťaže vybrala odborná porota. V troch kategóriách ocenila 9 podnikateliek.